Zdravím, dnes tu mám nádhernú MSI GTX 980 so 4 GB pamäťou a Twin Frozer 5 chladičom a dokonca v OC verzii gaming. Tak pozrieme sa dnu, čo sa tu bude nachádzať. Krabica je zvonku rovnaká ako pri GTX 970. Zmenu vidíme akurát pri veľkosti PCB na samotnej grafickej karte a pri chladiči. Twin Frozer 5, kde si ukážeme vlastne, v čom je zmena. Takže ako pri GTX 970 nachádza sa tu najprv krabica s príslušenstvom, že pozrieme sa dovnútra. Opäť tu máme DVD s driverami, potom taktiež je tu tento letáčik, kde je vlastne manuál a zobrazené MSI herné série, čiže to Gaming Cry. Ďalej tu máme opäť tento letáčik, kde sú herné týmy MSI, čiže čo je iné ako pri 970, máme tu redukciu z DVI na VGA a taktiež ako pri 970, keď tu máme redukciu zo 6 pin na 8 pin. Teraz sa pozrieme na samotnú kartu, ktorá je o poznanie ťažšia ako GTX 970. Takže GTX 980 má 2x8 pin napájanie. Zmena oproti GTX 970. Na zadnej strane máme jeden DVI port, 3x display port a jedno HDMIčko. Taktiež na chladiči je podsvietené logo MSI, ktoré svieti na bielo. Práve testujeme GTX 980, kde vlastne beží na 3D Marku 11 a môžeme vlastne vidieť aj ako funguje chladič pri tejto karte. Momentálne je karta zaťažená, takže sa točia obidva ventilátory, ale ako náhle klesnú teploty, tak sa regulujú vlastne ventilátory raz jeden, raz druhý, podľa toho, v ktorej časti je vlastne grafická karta viac nahriata. Karta sa správala pri testoch veľmi dobre. Môžem povedať, že chladič je účinný a veľmi tichý, keďže má pasívne chladenie pri nízkej záťaži. Bola takmer nepočuteľná.
chavala! Nice culito!